Zdravím vás. Moje meno je Patrik a prevediem vás základným rozmiestnením prvkov zóny pre experta a nastavením business profilu. Po prihlásení do zóny experta cez hilby.com sa vám načíta vaša domovská obrazovka. Naľavo máte ovládacie prvky, v strede máte aktuálne informácie s možnosťou kontaktovať zákaznícku podporu a napravo máte aktuálne požiadavky vašich pacientov alebo klientov. V záložke klienti nájdete zoznam všetkých vašich pacientov s tým, že môžete ísť do detailu každého jedného pacienta. Daného pacienta a zobrazenie a manažment si ukážeme v ďalších videách v manažmente pacienta. V záložke komunikácia nájdete chronologický zoznam komunikácie požiadaviek od vašich pacientov. Záložka e-termín znamená nastavenie vášho kalendára a s možnosťou priradenie do kalendára rôznych služieb, funkcií na samoobjednávanie pacienta. Máte možnosť nastavovať jednotlivé pracoviská a takisto máte prístup do kalendára aj vašich kolegov. V záložke e-recept dostávate požiadavky na preskripciu. Daná funkcia je prístupná aj cez API rozhranie a plne integrovaná do lekárskych softverov. V záložke oznamy máte možnosť jednoducho komunikovať so všetkými vašimi pacientami alebo klientami cez hromadné oznamy. Hromadné oznamy cez aplikáciu Hilby, alebo cez SMS-ky, alebo cez e-maily. Nastavovanie ordinačných hodín máte možnosť nastavovať jednotlivé ordinačné hodiny na pracoviská alebo expertov jednoduchým pridaním ordinačných hodín podľa času a podľa dní. V záložke balíčky máte zoznam a manažment balíčkov jednotlivých služieb, ktoré viete priraďovať vašim pacientom alebo klientom. V tomto videu sa budeme detailnejšie venovať nastaveniu business profilu. Nastavenie business profilu je prvá vec, ktorú musíte urobiť. Po prvom prihlásení do vášho profilu sa vám načíta váš profil, ktorý je prázdny so základnými informáciami o vašom poskytovateľovi. Je vhodné a potrebné doplniť logo cez jednoduché nahranie súboru a obrázok. Obrázok, ktorý buď je obrázok z vašej web stránky alebo z image banku. Keď máte vizuálne a informatívne nastavený profil, viete si vytvoriť akvizičnú linku, ktorú si jednoducho skopírujete a vložíte na vaše sociálne médiá alebo iné materiály. Táto linka vám pomôže navigovať vašich pacientov na to, aby sa pridali do vašej klientskej zóny. Poskytuje všetky informácie o tom, akým spôsobom sa cez Hilby s vami vedia spojiť. Ďalej je dôležité si nastaviť pracoviská, služby, pozvať pracovníkov, pozvať klientov, teda pacientov. Máte ďalej záložku prepojenia na služby tretích strán a vašu peňaženku a zoznam transakcií. Pri zozname pracovníkov veľmi jednoducho si viete pozvať kolegov, pracovníkov, zamestnancov do vášho profilu. Cez symbol plus zadáte e-mail a pridáte rolu danému pracovníkovi. Pracovníkovi dojde e-mail s inštrukciami, ako sa má registrovať. Hilby platforma ho overí a vy vidíte, či daný pracovník sa overil a je aktívny, alebo či je len pozvaný a ešte nereagoval na vašu pozvánku. V ďalšom kroku si je potrebné vytvoriť pracoviská. Každý profil je bez pracovísk a pokiaľ nemáte vytvorené pracovisko a nemáte do pracoviska priradeného aspoň jedného pracovníka, váš profil v platforme Hilby nie je vidieť. Takže vytvorenie pracoviska je veľmi jednoduché cez symbol plus. Zadefinovaní názvu pracoviska, povedzme
ambulancia. Špecializácia, výber poisťovní, keď pracujete na poisťovni, pokiaľ nie, nemusíte, nie je to povinná položka. Kontaktné údaje na danú ambulanciu, v prípade, že máte ambulanciu totožnú s poskytovateľom, dávate tie isté kontaktné údaje. A adresu. Adresu pracoviska je najlepšie dať cez vyhľadaj adresu, kde zadáte adresu a systém Google vašu adresu nájde. Ďalej je vhodné dať bližšie informácie k danému pracovisku a zoznam poskytovaných služieb. Takto vytvorené pracovisko sa vám prenesie do zoznamu pracovisk. V ďalšom kroku je dôležité do pracoviska prideliť zamestnancov. Cez 3 bodky a detail upraviť zamestnancov viete jednoducho cez symbol plus vybrať vašich zamestnancov a priradiť ich do pracoviska. Je dôležité zakliknúť, že daný pracovník má e-termín, aby ste mohli daného pracovníka aj spravovať z pohľadu objednávania a manažmentu kalendára. V prípade potreby, že chcete editovať daný profil, idete do úpravy. Je vhodné si k danému pracovisku dávať aj obrázky. A takto viete profil editovať a informácie mať stále aktuálne. Keď chcete vidieť náhľad, tak cez detail vidíte, ako vaše pracovisko vidí klient výroby. V ďalšom kroku je dôležité nastaviť si služby, ktoré poskytujete. Manažment služieb je veľmi komplexná záležitosť a viete si definovať rôzne úrovne, rôzne druhy služieb a rôzne produkty, ktoré poskytujete v rámci vášho poskytovateľa. Jednoduchým pridaním služby cez symbol plus sa dostanete do úpravy a vytvárania služby. Pri službe definujete názov, definujete dĺžku, farebnú značku, ktorá vám pomôže v rozpoznávaní danej služby a štruktúrovaní v kalendári, popis služby, definovaním, či daná služba je možná realizovať cez telemedicínu, definovanie cenotvorby služby, DPH, upravenie poisťovní, to znamená, že dané služby vedia byť pre rôzne poisťovne s inou úhradou, alebo kompletne bez úhrady. Viete danú službu naviazať na balíčky, to znamená vytváraním balíček, či už VIP balíčkov alebo predplatných balíčkov, viete na danú službu poskytovať zľavu, alebo viete zároveň vytvárať službu ako VIP a tým pádom je dostupná len pre ľudí, ktorí danú službu si zakupujú cez VIP balík. Týka samotného vytvárania služieb, cenotvorby, nastavovanie služieb viazaných na termín, služieb bez termínu, štrukturovanie cenotvorby voči poisťovniam, to si rozoberieme detailnejšie vo videu Cenotvorba. V ďalšej záložke máte zoznam vašich pacientov a klientov. Databázu vašich pacientov si viete uploadovať pomocou vášho support centra, alebo si viete vašich pacientov, klientov pridávať jednotlivo cez symbol plus. Cez symbol plus definujete meno a priezvisko vášho pacienta, klienta. Zvážite, či chcete overiť identitu. V prípade, že si budete vyžadovať overenie identity, pacient bude vyzvaný na identifikáciu cez ID a biometriu a formu oslovenia, ktorá pacientovi príde podľa predlohy alebo podľa vlastnej, je veľmi personalizovaná tak, aby pacient sa vedel pridať do vašej klientskej zóny. V zozname vidíte, ktorí pacienti, klienti sú pozvaní a v prípade, že pacient sa už registroval, tak vidíte, že daný pacient, klient je prijatý. V záložke externé prepojenia vidíte služby tretích strán, integrácie a generovanie párovacích kódov na lekárske softvery. Danú službu doporučujeme konzultovať s naším support centrom v prípade integrácie a požiadavky na prepojenie s
systémov pre poskytovanie zdravotnej starostlivosti. V vašej záložke vášho biznis profilu nájdete zoznam transakcií a stav vášho účtu. Hilby vykonáva vystavovanie potvrdení na pacienta za vás. Vy vystavujete voči Hilby jednu sumárnu faktúru a tým účtovanie všetkých príplatkov jednotlivých je veľmi jednoduché a komfortné. Detailné informácie, ako účtovať a ako prijímať platby cez Hilby, si budeme rozoberať v špecializovaných webinároch. Takto nastavený biznis profil je pripravený na manažment pacienta. To na úvod na rýchly prehľad o platforme Hilby, jej funkcionalít, nastavenie biznis profilu a ukážka práce s platformou ako takou. V ďalších videách si detailne rozoberieme jednotlivé funkcie, náhľad detailu pacienta, komunikáciu s pacientom, náhľad dát a lekárskych záznamov, digitalizácia papierovej dokumentácie, monitoring pacienta a samotná telemedicína. Ďakujem za pozornosť.